Kuracinky, som na lodi a plavím sa do zahraničia. No dobre, je to kompa a idem do Pennymarktu do Rajchu. Ale však loď jak loď, ne? No. Grüß Gott, šaci! Ideme potem. Som plná. Wow. Čekuj, že Mr. Big. To ne mne, ja také nežerám. Si pekne zoberiem plnotučný Obst Garden. Toto. Toto. Čistý orgazmus. Čistý. Macek. Bože, to tu iba Fabián zostal. Tak poď. Natáčať restok je náročnejšie, než som predpokladala. Dva poznatky mám k tomuto nápadu skvelému. Jeden z nich je, že košikárska spoločnosť by mala vymysleť, ako obsiahnuť to, že v jednej ruke mám telefón a natáčam a v druhej ruke zbieram produkt, šuštím s ním, ešte musím tlačiť košík. To je akože nonsens. Druhá vec je, že som sa narobila jak hovado, pretože som nebrala všetkých mojich 30 kauflantašiek, pretože je to neestetické v košiku. Čiže som to všetko musela vyložiť na pult, zložiť nazad do košíka, vyložiť do auta, že som vyčerpaná. Kúpila som si ale takýto rohlíček. Teraz keď budete kúkať ten haul a budete mrňovať, koľko tam je žrádla a koľko tam je sladko a podobne. Mám dvoch synov, jeden dospelý, jeden 15-ročný, oni žerú jak po nebohom. Takže preto je toho veľa. Ja niekedy rozmýšľam, že zdrhnem normálne. Peče mi na mozog. Ježiš, je to veľmi dobré. Je to nejaký párok, šmrncnutá horčica, nejaké lískové cesto s nejakými semenami alebo... Je to super. Ježiši, pozdravím, idem nazad na loď. Smolčík.